Ak by som mal povedať príslušenstvo, ktoré je základom pre každého kameramana, tak si myslím, že je to dobrý náhľadový monitor. Dámy a páni, toto je náhľadový monitor od značky SeaTech a je to model P133 Pro. To 133 Pro znamená, že je 13,3 palcový, čiže nie je to taký ten klasický štúdiový monitor, ktoré bývajú tie 21-22 palcové hovedá, ale je to o mnoho kompaktnejšia verzia. Ja som si pôvodne myslel, že mi bude malý, avšak keď som ho začal používať, tak som si uvedomil, že toto je presne akurátna veľkosť na všetko to, čo ja potrebujem. Lebo naozaj tých 14 palcov je dostatočných a tým pádom som ušetril na váhe, pretože tento monitor má iba 2 kg. Takže opäť veľmi spratný. Veľmi skrátke nejaké základné parametre. Máte tu Full HD-čkovú obrazovku, ktorá má svietivosť 100 nitov. Svietivosť 100 nitov je dostačujúca, ak ste niekde v interiéri, v nejakých štúdiových podmienkach, na čo aj podľa mňa primárne je ten monitor určený. Ako náhle by som sa hýbal v exteriéri a svietilo by mi to slnko, tak si myslím, že v istých situáciách tých 1000 nitov by nebolo dosť a musel by som si tu minimálne dávať nejakú slnečnú clonu alebo niečo podobné, aby mi tá svietivosť stačila. Čo sa týka samotného tela, je vlastne celokovový. Zo zadnej strany máte takú príjemnú uchytku, že si ho viete takto zobrať. V balení vám príde aj s týmito nožičkami, ktoré sa zo spodu veľmi jednoducho vedia iba cez jeden závit našrobovať. A zároveň tento monitor má už ochranné plexisklo, to nazvime. Je to v podstate plastové sklo, čiže si aj myslím, že to je plexisklo. Zároveň v balení vám príde v podstate príslušenstvo všetko, ktoré vy potrebujete. Úplne na úvod je to teda napájací adaptér, SD-čkový kábel, štandardné veľké HDMIčko a mini HDMI kábel a potom na ten samotný adaptér koncovky do všetkých kútov sveta, takže naozaj ho viete využiť kdekoľvek. A potom posledná vec, okrem návodu, je takéto pripojenie na tely. Pre tých, ktorí by ste nevedeli, v skratke, tely svetielko je tu buď červené svetielko, alebo zo zadnej strany červené svetielko, ktoré vám určuje, či vaša kamera je strihnutá v streame. Čiže ak by ste mali, dajme tomu vy, 3 takéto monitory, každý pre jednu kameru, tak ako náhle by som si, dajme tomu, strihol, že toto je Ačková kamera, mal by som ju zapnúť do streamu, tu by mi svietilo červené svetielko. Čiže aj takúto funkcionalitu tento monitor má. Poďme na predstavenie samotného monitoru. Zo zadnej strany máte 3 možnosti napájania. Bude to klasický 12V adaptér, poprípade taká trošku špeciálna DC-čková koncovka, alebo napájanie z V-mountovej baterky, čo je podľa mňa veľmi super a praktické, pretože naozaj si tento monitor viete takto veľmi jednoducho zobrať a nepotrebujete k tomu nejaké externé napájanie. Tá V-mountová baterka vám naozaj zabezpečí niekoľkohodinovú prevádzku. Výborná vec, ktorá tu je, že tu máte možnosť napojiť to na VESA mount, čiže v podstate viete si vy tento monitor pripevniť, dať dajme tomu na statív, na nejaké rameno alebo kdekoľvek, v podstate aj na stenu, hej, keď tam máte ten VESA držiak. Ja si myslím, že to bude presne ten mount, ktorý budem najviac na neho používať. Ďalšia super vec je, že tu máte priamo z tej V-mountovej baterky aj spravený D-tapový výstup. Keby som si sem ja cez tento 3/4 závit namontoval nejakú Magic Armu s nejakým bezdrôtovým vysielaním, tak v podstate už to viem priamo napájať z tej jednej V-mountky. Čiže nepotrebujem ďalšiu batériu, vie to fungovať takto spoločne z jednej. Veľmi podstatná vec a to sú vstupy. Máte tu 3 možnosti vstupov. DVIčko, HDMI 1, 2, zároveň aj s výstupom, čiže keď sem dáte nejaký signál, tak cez ten HDMI output to môže ísť ešte niekde ďalej, či už vrajím do nejakého bezdrôtového prenosu alebo nejakú ledku alebo niečo podobné. Zároveň tu máte 2 vstupy na SDI, ktoré majú aj simultálne výstup na SDI, čiže v podstate čokoľvek vy do tohto monitoru dáte, to viete aj poslať následne ďalej. A potom tu máte poslednú vec a to je USB-čkový vstup, či už na nejaký softwarový upgrade alebo na nahrávanie lutiek, pretože tento monitor má pamäť až na 32 lutiek, ktoré si vy viete spraviť podľa seba. Veľmi dobrá pomôcka, pretože na základe toho si viete aj vy lepšie nejak dosvedcovať ten váš setup alebo niečo podobné. Ja si myslím, že je na čase si tento monitor zapnúť, prepnem si kameru z vrchu a poďme na predstavenie všetkých možných funkcií, ktoré tento monitor má a je ich naozaj že veľa. Z tej vrchnej strany teda máte prvú sekciu, kde si nastavujete váš vstup, čiže HDMI 1, 2, SDI 1, SDI 2, DVI. Na ľavej strane máte ešte slúchatkový výstup, poprípade si viete ten váš zvuk mutenúť. Mutenúť hovorím preto, lebo je tu vstavaný reproduktor, čiže keď si dám toto hlasnejšie, tak budete počuť vlastne to, čo hovorím, ozvenovo. Áno. Už to chytá tú našu frekvenciu. V tejto druhej časti teda máte nastavovanie function buttonov. Na function button 1 ja mám teda all waveform, kde teda vidím všetky podstatné údaje o zábere. Ja keď mám pri function 2 fokus asi zapnutý, tak si ho zapnem a teda vidíte, že kde to mám ja preostrené. Zároveň si cez function 3 môžem nastaviť teda nejakú safe
zónu a Function 4 mám Fast Color. Čiže v podstate vidíte, že ono to vie fungovať aj navzájom, že sa to neruší. Ja si všetky teda povypínam. Posledné dva gombiky máte na nastavovanie samotného monitoru. Monitor ako taký nie je dotykový, čiže v podstate všetko ovládate cez tieto dva gombíky. Ja si v podstate stlačím menu a už tu mám nejaké moje základné nastavenia. Idem hneď do prvej kolónky a to sú vlastne všetky funkcie, ktoré má tieto monitor. Čiže či už tu mám All Waves, poprípade waveformu, hej, môžem si zapnúť waveformu, nastavím si je vlastne opacity, že či má byť iba takéto jemné, alebo má byť 100%, hej. Ak by mi to napríklad vadilo v zábere, tak si to viem iba takto dať priehľadné. Ďalšiu teda možnosť mám tu Vector Scope, histogram tu máte, Focus Assist. Ten Focus Assist ako taký, a keď si ho zapnem, tak si viem k tomu nastaviť aj farbu. Čiže dajme tomu teraz je zelená, teraz je modrá a tu si už nastavujem intenzitu toho, čiže či to má byť iba takto veľmi jemne modré, alebo má to byť silno modré, hej. To už je v podstate na základe vašej preferencie. Následne viete tu vyberať embedované audio, či už si ho zapnete, vypnete, automaticky tu v rohu sa vám ukáže, že teda nejaké audio tam ide a si to vlastne vyberáte, že ktorý vstup tam máte. Potom je tu možnosť teda overexposure, kde si vlastne vy viete automaticky nastaviť, že kedy tá expozícia je to v podstate zebra a tu si už vy v podstate nastavíte iba takýmto jednoduchým spôsobom od 0 do 100%. Potom tu máte check field, ktorý si keď zapnete, tak vlastne vám to udáva tieto 4 farby, ktoré tu máte. Následne posledná vec na tejto stránke a za mňa najlepšia vec na tejto stránke je False Color. Ja keď si ho zapnem, tak máte tu vlastne False Color a to je taký výborný pomocník, keď chcete nastaviť expozíciu toho vášho záberu. Teraz napríklad vidíte, že to červené, čo by som tu mal, tak by bolo prepálené a zároveň toto, čo by som mal do tých tmavých farieb, tak vidíte, že to je aj v tomto našom prípade tento čierny rám, hej. Ale to, čo je tu za mňa super, že tu máte Arinový False Color. Keď si všimnete, tak toto máte klasický a toto je Arinový. Toto je vlastne False Color, ktorý má aj samotná Arina. Ako tu môžete vidieť, je trošku iný a za mňa je taký trošku viac praktickejší. Ja sa v tomto vyznám viac, samozrejme vrajím tie dva mody tu máte. Poďme na ďalšiu stránku, to sú markery, čiže od toho, že si tu viete vy nastaviť nejakú mriežku, ktorú si viete teda určiť, že koľko týchto obložníkov tu bude. Viete si k tomu samozrejme priaďovať farbu. Chcete točiť dodajme tomu takéhoto pomeru strán, tak už si tu viete nastaviť tú vašu save zónu, že vidím OK, čo vo finále nebude mať v tom zábere, čo tam bude mať. Veľmi dobré takéto pomocníky. Center marker, úplná klasická vec, že viete si vy tú kompozíciu na stred nastaviť a potom v podstate ratio marker. Takto teraz vidíte, že OK, išiel by som 16:9, tu mám 15:9, 4:3, dajme tomu na štvorec by som išiel, tak viem si ja ten môj samotný záber nastaviť tak, že vidím, čo všetko tam bude, čo nie. A potom si tu vy viete ešte nastaviť tento samotný marker, že ako veľmi stmavené máte tie boky. Či vôbec, alebo úplne. Za mňa osobne stačí táto jednotka, aby som možno videl, že či mi tam niečo vbehne do záberu alebo nie. Na tej ďalšej stránke máte nastavené samotného vášho záberu. Čiže nejaký aspect ratio, máte tu anamorphic mode, kde si vy teda viete zapnúť, že aký squeeze toho daného záberu máte a čo je super vec, že máte tu možnosť nastaviť si user. Čiže user si ja nastavím úplne presne squeeze, ktorý má ten môj objektív. Čo je výborná a praktická vec, lebo niekde to býva fakt iba tak, že máte 1.33, 1.6 a 2.0. Ja napríklad mám anamorfický objektív, ktorý má 1.5. Týmto si to ja viem krásne takto nastaviť na presne ten squeeze, ktorý mám na mojom objektíve. Potom image flip, či sa vám teda ten záber nejak otočí jednou druhou stranou. Zoom mode tu máte, keby ste si chceli ten váš záber ešte priblížiť. Potom tu máte image freeze frame. Hej, teraz je vlastne ten môj záber zastavený, čiže čokoľvek tu ja vlastne robím, nič sa nedieje. Viete si to nastaviť a nadajme tomu nejaký function button. Vy si spravíte freeze frame, v tom momente vlastne máte ten záber, aký finálny bude, môžu sa všetci na to pozrieť, potom následne si ho vypnete a už sa hýbete ďalej. A potom v podstate už iba posledná vec, čo tu je tu picture to picture. A môžeme prejsť na predposlednú stránku, ktorá je jedna z tých najpodstatnejších pre mňa a to je, že vlastne máte tu už vy implementované nejaké ľutky. Tu máte teda možnosť cez to zadné USBčko, čo som hovoril, naimportovať si až 32 ľutiek. Vy tu máte nejaké základné už priamo implementované, čiže do klasické RED 709, z S-Log 2, S-Log 3, Log-C a V-Logu, hej, čiže Canon, Panasonic, Sony. Ďalej tu máte možnosť HDR, Display Adjustment. Tu si už nastavujete tú samotnú svietivosť. Teraz to mám iba na 30. Ja keď si to dám na 100%, čo je teda 1000 nitov svietivosť, tak v podstate vidíte, že naozaj to svieti už o mnoho silnejšie. Tu máte teda to základné nastavenie, ktorým si vy sa snažte približiť si čo najviac ten obraz tomu, čo máte na kamere. Keď ste teraz zvyknutí na tomu, že na Soničke, na tom monitore, ktorý máte na kamere, je tam takéto nastavenie, tak sa snažte tento náhľadový monitor čo najviac tomu približiť, aby ste vedeli nejakým spôsobom, že OK, takto to finálne bude vyzerať. Ďalej tu máte color adjustment, si vy teda nastavujete, koľko červenej, koľko modrej, koľko zelenej, hej. Napríklad
napríklad tú teplotu už si nastavujete. Ja mám štandardne nastavených 6500, ale viete to mať viac teda do teplých farieb, viac do studených. Nastavenie function buttonov, tu v podstate vidíte, ako som spomínal, čo ja na tých function buttonoch mám. A potom tu máte left, right, key set. Čiže v podstate túto, či si ja týmto nastavujem backlight, alebo si tam nastavujem volume týmto základným voličom. A teda úplne posledná stránka, to sú nejaké také základné výrobné nastavenia od teda jazyku, volume, reset a firmware update. Čiže ako náhle vyjde nejaký nový firmware na tento monitor, či už tam budú nejaké externé ľudky, nejaká ďalšia možnosť nastavenia asisty, tak v podstate zo zadnej strany cez to USB-C si viete tento monitor updateovať. Tak a to si myslím, že aj z tohto nastavenia všetko. Zhrnutie na záver, podľa mňa je toto veľmi kompaktný, praktický a fakt mŕte výkonný náhľadový monitor, ktorý má v podstate všetky funkcie, ktoré by som si ja predstavoval, a pri cenovej relácii medzi 400-500 eurami si myslím, že máte naozaj výborné zariadenie, ktoré vám vie poslúžiť dlhodobo a poskytne vám naozaj to, čo si myslím, že by každý správny kameraman mal mať. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem aj značke CTEK, ktorá mi tento monitor poslala, aby som ho vám vedel odprezentovať. Ak by ťa čokoľvek ohľadom tohto monitoru zaujímalo, kľudne mi napíš dole do komentáru. Snažím sa tie komentáre naozaj čítať, aby som vám odpovedal na všetky otázky, ktoré máte, lebo pretože nie vždy sa ja dostanem do situácie, že ma napadne, že či takáto vec sa s tým monitorom dá spraviť, preto je tam tá komentárová sekcia. Ďakujem ešte raz za pozeranie, zatiaľ sa majte a čaute.